Ja budem spievať s vami. Skúste si nájsť speváka. Etenersipamo Andere Lontano Felicita. Už v sobotu 28. júna sa v Banskej Bystrici uskutoční koncert slávnych talianskych interpretov ako Albano Carisi, Richie E. Poveri a Johnson Rigela. Nachádzame sa v Poprade, kde sa koná akcia zameraná na taliansku kultúru a ideme rozdávať lístky. Jedinou podmienkou je zaspievať taliansku pesničku. Tak poďte s nami. Rozdávame lístky na taliansky koncert, ktorý sa bude konať 28.6. v Banskej Bystrici. Našou výzvou je zaspievať taliansku pesničku. Išiel by si do toho? Môžeme to skúsiť. Confusione sarà perché ti amo. Chico bene, sarà perché ti amo. Buona si sa che mi amo. Felicità. Entene si me amo, a ten lato na... Felicita. Etenersipamo Andere Lontano Felicita. Mamma Maria, mamma Maria. Dobre, a nerobí ti problém cesta do Banskej Bystrice kvôli tomuto koncertu? Práve že nemám kamarátov v Bystrici, čiže urobíme si spoločný výlet.